Všetky zachované časti lesných železničiek sú pokladmi medzi technickými pamiatkami. Vybrali sme jednu z nich, na ktorú sa chodí obdivne pozerať celý svet. Je to svetová rarita, ktorá o 2 roky oslávi storočnicu a je súčasťou Múzea Kysuckej dediny, ktoré má tento rok okrúhle 50. jubileum. Neoddeliteľnou súčasťou Múzea Kysuckej dediny je aj historická lesná úbraťová železnica, ktorá síce premáva najmä počas letných mesiacov, ale skúsili sme premávať aj teraz v zime. Historická lesná úbraťová železnica je takou, dá sa povedať, unikátnou železnicou na Slovensku, pretože je charakteristická úbraťovým systémom, ktorý je jedinečný a ojedinelý nielen v Európe, ale aj v celom svete a využíval sa na prekonanie výškových rozdielov. Pri projektovaní tejto železnice ma stál projektant pred ťažkou prácou, pretože svah Beskyd je dosť strmý, nebolo tam dostatočné miesto na vytvorenie oblúkov a serpentín, preto vymyslel alebo použil systém hrotových úbratí. To znamená, že vlak najskôr ťahá celú súpravu dopredu, následne sa prestaví výhybka, tlačí dozadu a takým cikcakovým spôsobom prejde celý svah až na sedlo Beskyd. My sme prišli z Varína, obec, mestečko nedaleko odtiaľto. Chodíme sem radi, pretože je tu pekné prostredie, príroda, sneh. Tak sme zobrali vnučku, deti, nech sa troška pobláznia. Chodíme sem radi už len kvôli tomu, že tu zanechávajú celú tú atmosféru minulosti aj pre budúce generácie. Takže vidíme to také, že to má veľkú perspektívu pre širokú verejnosť. Táto železnička vznikla v roku 1926 prepojením Kysuckej a Oravskej lesnej železnice. Tieto dve lesné železnice vznikali v rozmedzi rokov 1915 až 1918, čiže počas prvej svetovej vojny a slúžila iba na prepravu dreva. Drevo sa zvážalo z Oravskej obce Lokca do Kysuckej obce Oščadnica, kde sa táto železnica napájala na Košicko-Bohumínsku magistrálu a tak sa drevo z Bielej Oravy a tu z Bystrickej doliny rozvážalo po Slovenskej a po Českej republike. Prepravovalo sa na plošinových a oplenových vozňoch, a v ktoré sa, dá sa povedať, fungovali a zvážali toto drevo do konca roku 1971. Následne železnička ukončila svoju činnosť a stala sa historickou železnicou. My sme prišli zo Žiliny, prišli sme takto, že 2 maminy a 3 céry, takže máme takú dámskú jazdu. A zalákalo nás to, že sme videli na stránke Múzea Kysuckej dediny, že dnes je sánkovačka a zároveň sa môžeme previesť aj vláčikom, čo v zime nie je také bežné. Že poznáme to tu v lete, v zime to takto nepoznáme, tak to sme chceli vidieť. Páči sa nám tu veľmi, deti sa veľmi tešili naozaj aj na vláčik, takže boli očarené, ako sme išli vláčikom a samozrejme sa tešia naozaj na tú sánkovačku. V Žiline ale bol trošku sneh na prelome november-december, tuším nejaké 3 týždne, ale tak toho snehu je málo a tuto je to úplne taký iný svet, tak na to sa hlavne tešíme, že tú zimu využiť, teda keď niekde je. Ja sa teším na sánkovačku. Skanzen vo Výchylovke nie je lákadlom iba pre návštevníkov, ale aj turistov, ale zavítajú tu často aj filmári, točí sa tu rôzne rozprávky a filmy, napríklad Zakliatá jaskyňa, Čerti pero, Jaškov sen, Živá voda, Lietajúci Cyprián alebo Želari. Tento skanzen bol postavený v roku 1974, to znamená, že tento rok bude mať svoje 50. výročie a dôvod, ktorý viedol k založeniu, bolo zatopenie 2 dedín, Riečnica a Harvelka, kde v súčasnosti stojí Novobystrická nádrž. Keď sa premýšľalo, kde by takýto skanzen postavili, najvhodnejšie sa ukázala dolina Chmúra, kde sa momentálne nachádzame, a to z 2 dôvodov. Nielen preto, že sa tu zachovala časť úzkokolajnej železnice, ktorá prepájala Kysucký a Oravský región a zvážilo sa na nej drevo, ale boli tu pôvodné obydlia, tzv. Cholvárky, ktoré ľudia využívali v minulosti. To znamená, že tieto domčeky stoja na tom mieste, kde aj v minulosti stáli, ale ostatné stavby sú prevezené z Riečnice, z Harvelky alebo iných kysuckých dedín. Tu priamo v skanzene, okrem ľudovej architektúry, ktorú prezentujú obytné domy a hospodárske budovy, sa nachádzajú aj technické pamiatky. Je tu mlyn a píla z Klubiny, ale máme tu aj sakrálne pamiatky. Je tu kaplnka Panny Márie Ružencovej zo Zborova nad Bystricou alebo kríž, ktorý je na krížnych cestách.
Počas otváracích hodín sú interiéry jednotlivých objektov návštevníkom prístupné. Prezentujú nielen to, ako žili naši predkovia v minulosti, či už počas bežných dní alebo počas kalendárneho zvykoslovia, či už vidia svadobnú hostinu, to, ako vyzeralo v dome počas zimy, keď sa priadlo, drápalo, alebo keď sa vyrábal šindel, či richtárovú chalupu, ako to tam prebiehalo, keď sa skladal richtársky slub. Okrem toho my počas sezóny pre návštevníkov pripravujeme rôzne podujatia, kedy ten interiér domčekov sa mení a môžu tu stretnúť rôzne zaujímavé postavy, napríklad cez Vianoce Mikuláša, čerta, aniela, Lucie, alebo počas fašiangoch aj rôzne fašiangové masky ako turvoňa, cigánku, čerta, smrtku alebo novomanželov. I am from Greece. Pochádzam z Grécka, ale už zo pár rokov žijem v Žiline s mojím partnerom, ktorý je Slovák. Because my partner is Slovak. I'm not working anymore. Už nepracujem, takže môžem aj celú zimu prežívať na Slovensku. V tomto skanzene som po druhýkrát a páči sa mi tu. Mám rada Slovensko, je to skvelá krajina. I love Slovakia, is perfect country.